No tak, ukáž. Vravím ti, že som ho nechal doma. Má. Čo robíš? Aha, čo to tam máš? Žuvačky. A klameš. Vyprázdni vrecká. Ale neotravuj. Ale no... Jaj, ty si kúpil zlý a teraz sa hanbíš ukázať, čo? Priznaj sa. Bože, ty by si neprežil, keby som ho Petre ukázal skôr ako tebe. Á, neprežil. Dávaj. Čo si to prezeráte? Práve Sergeja žiadam o ruku. No tak čo, zdá sa ti lacný? No, tak kamarát... Toto není prsteň. To je zlý vtip. Však toto je mačacie zlato. Aké mačacie? Veď vravel, že je 24 karátové. Nie, teraz je moderné biele zlato. Toto vyzerá jak taký exponát z muzea. Ale ukáž. No? Veď je krásny. Ale ty buď ticho. Čo ty znáš o prsteňoch? Veď to srdiečko je krásne. Vidno, že je z lásky. Šerdéčko na zásnu baku. No a čo? Na zásnu baku, hej. Má byť kameň a Kristovo oko. A nie šerdéčko. Však to sú čisté kolotoče. To fakt je až taký zlý? No áno, je zlý. Petre sa vôbec nehodí. Do prčíc. Ale netreb. Vybral taký, ako cítil, že sa bude Petre páčiť. A ty ho nepočúvaj. Krčmerovi sa prsteň nemusí páčiť. Jeho nejde žiadať o ruku. Dobre, mne to je jedno, pre mne, za mne. Nech jej narazí na prst, hoci aj kariku s kľúčou. Ja idem naraziť cud. Nepočúvaj ho. Ten prsteň je krásny. A ja by som bola šťastná, ak by mi niekto takýto prsteň dal.